Kati, my tady máme nejaké nové kapsulové domičky? Áno, veď to sú tie nové odsýpu, ktoré si budeme dnes predstavovať. Ty vyrábí i kapsulové domičky? Ja som od nich znala jenom bežné čistící prostředky do domácnosti. Áno, vyrába dokonca viac druhov a my si dnes predstavíme ich najvyšší rad Cif Premium All in One. Ako už názov napovedá, sú to kapsuly typu všetko v jednom. Kombinujú čistiacu silu prášku, lešťací účinok gélu, takže riad nie lenže dokonale vyčistia a odmastia, ale bude aj pekne voňavý a lesklý. Tieto kapsuly využívajú najlepšiu receptúru spoločnosti Cif pre vynikajúcu účinnosť a lesk. No a samozrejme sú vhodné a bezpečné aj na umývanie detského riadu. No dobře, a co taková ekologie? Všichni si přece nechávají záležet na tom, aby byli tak trošku green. Máš pravdu, ani v prípade tohto Cifu to nie je inak. Nakoľko sa kapsuly veľmi rýchlo rozpúšťajú, tak môžeš používať krátke umývacie cykly. No a riad vlastne nie treba ani oplachovať, takže ušetríš ďalšiu vodu a energiu. Mimochodom, obal je 100% recyklovateľný a kapsule obsahujú až 70% prírodne odvodených zložiek. Cife si teda naozaj dávajú záležet aj na životnom prostredí. Fajn, tak si ho poďme vyskúšať. Tak poďme na to, zapínam umývačku. No pozri sa, je to umýte naozaj dobre. A to sme použili iba najkračší umývací cyklus. No, Cif dobre umýva, má ekologické zloženie a k tomu aj veľmi príjemnú cenu. Ja si myslím, že je to dosť dôvodom na to, aby sme ho mohli odporučiť. Čo povieš? Ja myslím, že určite áno. A pokud vás ostatne zajímá, jak Cif ohodnotila naše kolegyne Táňa v rámci redakčního testování, tak stačí, když kliknete na odkaz níže pod videem a dozvíte se více. Děkujeme vám veľmi pěkně za to, že ste sledovali toto představení produktu a těšíme se na vás při tom dalším. Ahoj. Ahoj. Modrý koník SK. Web, kde si mamičky pomáhajú.